Základná umelecká škola v Liptovskom Hrádku už tradične pripravila svoj vianočný program. Samotného koncertu, tak sa na ňom podielali v podstate všetky odbory základnej umeleckej školy. Vlastne sa ho zúčastnili od tých najmenších až po druhostupňových starších dospelých žiakov. Program bol hlavne zameraný na hudobné čísla, ktoré boli obohatené o rôzne zvukové efekty. Prvý rok sme konečne mali zvukára, čomu sa veľmi tešíme. Samotné čísla pozostávali či z klavírnych skladieb, flautových, huslových skladieb, obohatené teda o tie spevácke piesne a samostatný taký vstup, tým by som nazvala vlastne vstup LDO, teda literárno-dramatického odboru. Táto téma vianočného koncertu sa venovala tematike rozprávky Hansa Christiana Andersena, Dievčatko so zápalkami. Samozrejme, bola trošku nadnesená, to znamená, bola trošku premodernizovaná, tak by som to nazvala. V konečnom dôsledku však dúfame, že ten koncert teda dopadol dobre, aspoň podľa našich dojmov učiteľských. V takýchto projektoch sa chystáme pokračovať aj naďalej. Je to ako by také zadosťučinenie pre rodičov, pre nás samotných učiteľov. Je to aj prezentácia samotných detí. Tešíme sa na to, že tá účasť bude, dúfame, minimálne taká ako dnes pre televíziu Liptovský Hrádok Ingeborga Floreková.